Dobre, tu sa stretávame, vrátiš sa, áno. Preto to vyhlasujeme na čas, aby mali šancu viacerí. Teraz nám dám perá, to tu nemá nikto. To keď vyťahne ženská, tak pretože z vlákov či blbo neparkujeme. Štartovné, hej, ale súťaž sa začína o 3,5 minút. Tak toto musím spočítať. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Vy idete súťažiť? Vy ste redaktor? Áno. Tohto rádia? Áno. A vy si myslíte, že celý svet nás počúva? Prečo? Áno? Áno. Lebo tuto sú ešte okrem vás najmenej 4 komerčné rádia z Maďarska. Prečo? Prečo? Tak, ja som veľmi rád, že ste si vy dvaja pokecali, ale teraz už naozaj musíme sa presunúť do Dunajskej Stredy, pretože toto, čo dnes zažijeme, je výnimočné, je to unikátne a bude to najlepšie zo všetkých výjazdov, ktoré sme doteraz urobili, aj preto, že normálne sa z toho stala masová akcia a pred hotelom Bonbon je v tejto chvíli viac než 20 ľudí. Zabudol som tvoje meno, ty si v práci. Ako sa volá? Vicky je v práci, ospravedlňujeme z práce, tak všetkých ste počuli, predstavili sa nám, kto je ešte v práci. Tak a teraz počúvajte dobre, poďte so mnou, priatelia. Presúvame sa spred hotela Bonbon, už to dlho nepotrvá a o chvíľu budete vedieť, o čo dnes ide. Tak toto je dáv, toto je normálne, jak pred voľbami. Mirec, ty si z Bratislavy? Áno, presne tak. A prišiel si kvôli DVDčku dnes? No aj kvôli tomu, ale hlavne kvôli tomu, že ste vy tu, pán rádio. Vidíš, keď budeš mať raz vodičák, možno, že ťa ráno aj zastavíme, pretože aj takéto veci robíme. Takže dnes si ospravedlnený zo školy. No áno. Nevadí, ale dnes máš šancu vyhrať DVD, pretože to nie je vekom obmedzené. My vchádzame do hotela Bonbon z tej relaxačnej časti. Je možné, že pôjdeme na masáž a je tiež celkom možné, že sa otvárajú dvere smerujúce k bazénu. Ja vás všetkých srdečne vítam, všetkých vás, vidíte, že nikto tu nie je. Tu sa postavíme na taký zelený koberček. Na taký zelený koberček a ja dám všetkým našim účastníkom, ktorí chcú hrať o DVDčko, veľmi jednoduchú úlohu. Ale musíme mať tu naozaj všetkých a počúvajte ma veľmi dobre. Vidíte bazén, poznáte ho veľmi dobre, takisto. Chceli sme pôvodne, aby ste išli holí. Nie, nemusíte ísť holí, ale môžete mať na sebe maximálne 2 diely svojho prádla, muži 1. A nie sú to ponožky. To znamená, že v spodnom prádle môžete plávať, musíte preplávať tam, vonku sa dotknúť až zadnej steny, ja to pôjdem sledovať, takže budem vedieť kto, a naspäť. Chcete, aby sme dali aj s vyzliekaním, alebo sa vyzlečiete vopred? Aj s vyzliekaním, dobre, takže, no, tak bundy si dajte dole, aby nebola len bundy zatiaľ, aby sme mali to vyzliekanie priamo v prenose. Ja vám budem hovoriť, kto má aké, takže lesnícke spodné prádlo, ak by ste si mysleli, nie je zelené, práve naopak je sivé. Vy teda nepôjdete do vody? Asi nie, trošku sa hovorí, prekladno. Tak to je škoda, prvý nám vypadáva, kto ešte nepôjde do vody, kto vzdáva túto hru? Vzdávajú, tak poďte na kraj. Ale ženy predsa len idú niektoré. Kombinácia žien toto. Prepáčte, prečo vás v spodnom prádle vidieť, áno? Chorá na PNK a takže ja tu ani vôbec nemám byť a úplne, že ja nemôžem vliesť do tej vody, lebo ja mám Kúďa, jeda. A ty čo máš? Chorá, áno, svoje dny. A oni svoje len dny kvôli nemáš vám dnes, prišli. áno? Nie. Muži už sú pripravení. Tak, toto sú ale je aj žena. Áno, krásne. Andy, zatiaľ jediná žena. Teraz si to spočítajme, koľko idú. 2, 4, 6, 8, 10, 11. Čakáme 12. Šťastný 13. Nič nebude. Prichádza teraz posledný muž, my sme v hoteli Bonbon, voda má teplotu 32 stupňov. Ja sa postavím na štartovací mostík, odkiaľ vás odpálim najrýchlejší plavec, môjim odhadom to bude asi taký dokopy, možno 45 metrov, akurát, že je to taká úžina, pretože bazén je z jednej časti vo vnútri a z druhej je vonku, takže oni budú plávať aj po vonku. No a víťaz samozrejme si od nás odnesie krásne DVDčko, toto je nádherný pohľad. To je áno, na zadnú stenu vonku sa musíte chalani dotknúť, pripraviť sa, pozor a ideme štart, a nová téma! A je odpálené a štartujeme. A teraz poďme do tej úžiny, kde prejď maximálne dáreme na seba. Zatiaľ sú tam prvý, výborný, teplote, približne taký, no ja myslím, že 14-15, voda má tých 32 ešte ďalej. Ešte musia ísť ďalej, až na úplne zadnú stenu. Tam sa potom otočia a ja uvidím, kto podvádza, kto nepodvádza. A naspäť. Ešte nevedia, že majú ísť naspäť. A naspäť, áno, vzadu a naspäť.
Až vo vnútri je koniec. Jaj, a teraz vidíte, teraz sa nám mení poradie. Lesník je na prvom mieste. Mohutne stíhaný ďalšími dvoma plavcami. Možno, že by sa nebolo rovno nazvať našou terminológiou. No na Martinu Moravcovu sa nepodobá nikto. Ale už finišujeme posledný 15 minút. Ale vyzerá to tak, že poznávame tieto víťaza. Bude to veľmi tesný súboj, ale už v lesníckej uniforme sa stane víťazom a je to majiteľ DVD prehrávača. Lebo tak sme to hovorili celý čas, že dozadu a naspäť, takže môžeš zostať aj vo vode, ešte môžete vyplávať. Aké sú to pocity? Ja som aj zabudol tvoje meno v tom návale. Áno. Stanley, životný výkon. Asi. Oplatilo sa ale dnes prísť, aká je vodička. Fajnová. Môžeš ísť rovno na masáž. Čo bude prvé, čo si pozrieš na DVDčku? Ešte neviem. Možno zábery z dnešnej ranej súťaže. Môže byť. Môže byť. Stano, tebe blahoželáme šťastný výher za ostatným aspoň cenu úteky. Áno, tesný druhý. Dostaneš krásnu odmenu od manželky. Veľký potles pre všetkých účastníkov. Bolo to fantastické. Tešíme sa na vás. Vraciame slovo do štúdia. Bola to nádhera.